dream about things way beyond this atmosphere. OK, dámy a páni, ja vás zdravím pri novom videu a v dnešnom videu tu máme silvestrovský špeciál. No a dámy a páni, v dnešnom videu budeme odpalovať všetky tieto petardy. Máme tu nejakú F4, kompakt, máme tu aj nejaké dymovnice, rimanky, máme tu toho extrémne veľa. Dámy a páni, budem rád za like. Na tomto videu som veľmi dlho makal, takže určite sledujte až do konca. Prajem vám šťastný nový rok 2026. Nech sa vám darí. Napíšte mi, dámy a páni, že čo ste odpalovali vy. Po prípade, ak ste mali nejakú F4, tak napíšte, že akú. Takže si užite toto video, no a my už pôjdeme pomaličky strieľať. Páni, už sme vonku. Tu na už pyromaniaci strieľajú rimanku. Wow. Wow, nádhera. A dvojka, aha. Monster 8, ideme na to. Ty môj Ideme spolu. Samo. A tieto videá ti robia lepšie ako normálne, nie? Hej, Peťa, rozprávaj do toho. Také sa utrasené. Vegečko, to bolo lepšie ako tá osmička. No. Ešte hač. Ešte jedno. Ešte hač, poď. Však vravím, že kamo. Poď hač do boha. Čo za karaháda? No ty koľko, tak to bude výbuch. Teraz kamerou majú. Dobre, dámy a páni, ideme na 170-ku. Domom 170. Tak to udrbal kamer, to cíti, ho nemáme. Chlapci, poď. Do p***y, to je strela, ty ko... Čakaj. Dobre, dámy a páni, máme tu Doom Boom 50 gramovú. Andrej, ideme tam, hej. Doom Boom 50, bežíme kam teraz? Tam, dozadu. Či dopredu vlastne. Tak to bolo insane toto. Počkaj, to je rozvaliť. Takže dámy a páni, stará Vipera 1,5 gramu, ideme na to. Dávaj. Poďme na to. Joj. Tam je to šmyklo. Teraz keby ti zapík došiel. Keby som sa dosral. Keby čo? Keby zapík došiel. Jo, mám 2 ešte. No poď tu 50 Poď, spáliť. poď. No, čo ja A viem. počkaj, môžete si... Krásny nový rok! Nenatáčaj to. Nádhera!
Paráda. Poď. Počuj, ja tu mám také isté ešte, bilión, poď on to. 5Gčko. Daj mi zapík. Hoď ho ďaleko, ale. Hoď ho ďaleko, ty debil. Nie, 5Gčko. Krista. Hej. Ty kokos! Tak to bolo insane toto. Zatriaslo zemou. Krása. Hej, tento poď. Kompakt. Krásny kompakt. Poď. Kde obháňa? Krása. Zapaluješ. Ako ďaleko? Neviem. Aha. Jaj. Také prskanie. Fajne. Petardo bacha, to bude 5Gčko podľa mňa. Vravel som. Retardovaný. Čo ja? Tak kámo mi tam keď tam šváštaška, všetko chceš odpalovať a nič neodpaluje. Všetkým mám odpalovať. Ja to jedný môžem. Pata tam ako môžem. David. To ti ruku snú. Dámy a páni, ja sa ozývam už ráno. No a tu vidíte, že čo všetko mi ostalo. Je to extrémne veľa a to som strieľal od nejakej 7 non-stop. A proste mám to strašne veľa. Budem to určite ešte triediť, tu nejaké 5Gčka. 8 tu asi niekde nevidím, ale myslím si, že ho možno nájdem. Minidumbu mi tu vidím, Powerful Bulldogy. Ostalo mi toho strašne veľa, ale tak bude aspoň na budúci rok a uvidíme, čo to bude budúci rok, či ešte vôbec budeme môcť búchať. Dámy a páni, ďakujem, že ste dopozerali toto video až sem. Užívajte nový rok, nech sa vám hlavne darí. Sledujte moje videá a vidíme sa pri nejakom opäť ďalšom videu. Čaute.